som ja. To si ty. A tu sme my. No čo, ešte máš voľný byt? Chceš so mnou chodiť, alebo ti ide iba o hento? Ešte trochu vydrž. Ale ako to mám vydržať? Veď sa pozri na seba. Ja s teba proste nemôžem. Ale ja sa na to ešte necítim. Budeš to rešpektovať? Jasne. Je to na tebe. Len to nie je vôbec také easy s tebou, aby si vedela. Ja som proste obyčajný chalan, chápeš? A ja zase nie som obyčajná baba. Ja viem. A preto čakám. Ale nech to nie je moc dlho, lebo normálne vybuchnem z teba. Počkaj. Tak budeš čakať, alebo nie? Budem. Poslušne čakám. Fajn. Tak po obede ma počkaj pred sekáčom. Chcem ti niečo ukázať. Okej. Poďme. Prestaň.